Vieš, prečo už pri toľkatých značkách je dobre si vybrať firmu Andro Organics, lebo je to slovenská značka, ktorá sa špecializuje na rádu špeciálnych doplnkov. Nie tu mám dva v ruke, to je Giganabo a Anasterol. Keď chceš nabrať svalovú motu, zvýšiť silu, pevnosť svalov, tak tieto dva doplnky sú práve pre teba. Táto značka sponzoruje aj hokejový tím Nitra, a pritom ja som slovanista a vidieť, čo nám urobili. Boli rýchlejší, boli silnejší, takže klobúk dole, za čo im gratulujem a vidieť, že tá značka ide bomby a pomáha ti v športových výkonoch. Tu máme rádu našich testoboostrov, mám tu skoro všetky, chýba mi len 3 bandov Black. Keď si chce zvýšiť libido, chce zvýšiť tvrdosť svalov, byť viac energický si cez ten deň, nebáť sa toho, byť viac muž, po 30 keď ti už ten testosterón upadá, tak toto je pre teba správna voľba. A keď chceš neváhaj, ja ti rád poradím, sám tie doplnky užívam cez 3 roky. Za mňa je to top kvalita. Same sa to neurobí a dúfam, že to už vieš aj ty a že Andro Organics je top slovenská značka. Ahoj.